Nasleduje zastávka Next stop, Detvianska. Pôjdeme na takú labuť? Ahojčička. Ako sa budeme kolo točívať? Lukáš, babi, jak sa budeš točiť? Nie, zahambiť? Lukáš, jak sa budeš točiť? Detvianska. Nie. Musíš načknúť na dverách, Jana. Voličovi. Nasleduje zastávka next stop, Hybešova. Hybešova. Výlet máme. Tento že už spíš, ne? Nasleduje Soveluje. zastávka next stop, Hečkova. A my máme ten Dobrý výlet máme, ne? Áno. On ťa len na konci, ja to balka tu sme išli. Na Gunečku, ne? A na čo sme si išli vlastne? Ja som dala iný smer. No neviem, určite tam tu je úplne inde, ale dobre. Počujem, Sandra, ja som dala iný smer. Nemáš konek? Sandra je unavená na konečne. Ona ne, ona je pohodne. Poďme počíkať. Hečkova. Spoľak medveď. Nej. A kde máš zásoby, jak medveď? Vás mám kurva dobrý. My tam robí. Hej. A to čo mi ona? Ono si tie lieky vždycky zobereš, keď pôjdeme von. Ja mám vysoký tlak, ne? Nasleduje zastávka next stop, Černockého. Ja budem na Čo ne? sucho dnes. Budem na sucho. Na sucho, prečo? Však si dáš chleba s maslom, čo na to? Na sucho? Vaša Sandra, že sa... Keď špára na to, keď sa to piče prísla. Ale bolo dobre. To veľa ľudí, vieš, že tam... Počuješ sa nečakanie, že? Čo ti zavolá? Ale ja som vedela, ja som to cítila. Ale tak nebola som si úplne istá, vieš. A keď ja som to cítila, ja to vycítim. A ne. No, No, ale nevidela som to 100%. Černockého. Žiadna. Tento. Pán zámes. Ešte on, vidíte, modré okuliare. Vieš, no. Ja
Ręce hir. Malé Tesko. Že Labutie jazero. No, mali by sme to dneska spraviť. Čo sa chceš oblízať Jabutia jazero? Neviem komu. Sandra, mali by sme Mám v mojom telefóne. Čo by sme mali robiť? A čo sa ty poviatol? Čo som ja? To je pri telefóne. Čo mám ísť za jeden deň niekde voľné toto? Čo som ja? Next stop. Víš, aké veci sa To dejú? čo je akože po treťom a Že- to že- bude v pohode. Ale dobre, ale žena ide na auto s jedným, ešte ju tam aj zabije. Vieš, aké veci sa dejú? O treťom ráno už by to je v Vieš, pohode, čo keď ťa myslím? Ty zabije. už nepozeraj krimi vestíš. Ne, to myslím aj Susi. Určite Susi. Susi, to není ako predtým za našich čias, 10-20 Aj vtedy rokov. sa robilo. Robilo, ale teraz je to ešte Ty už horšie. nepozeraj, on je týmto kriminálka Majana. Ide na ozero a zabijú ju. Vieš, aké veci sa Áno, dejú. kriminálka Nepoznáš a vieš toto. Áno, treba tak. Ešte aj tvojho píšaka ti hodia do kasy. Ešte som povedala Juliške, že ona žije v horore. Ko, Alebo v Juliška? telenovele. Juliška? Alebo nie, v tureckých filmoch. Áno. Ona ľubí tie turecké Seriály, ne? No. Všetky dáma bolia. A vieš, čo ti bude vždycky vedúceniu, keď niekde ma pošle, že kam mám ísť a takto, a ja hovorím, že to tam je nebezpečné, hovorím. No, on je nebezpečný. Ale už sa zmenil, už je normálny. Nasleduje Máš zastávka. šťastie, že? Next stop. Už je normálny, už je taký toto, ale je tiež prefíkaný, neboj A sa. není. Prefíkaný je, neboj sa. Ne. A ja mu hovorím, čo nemôžete spať? Čo mi písala včera? O druhej napísal SMS-u. No druhej po ráno. Áno. A prečo ti písal SMS-ku? To je No, no akože myslím, že nebude tá robota, tak ne? A ja O hovorím, druhej? no, a ja hovorím, vy nemôžete spať? No hovorím, o druhej v noci. A on? On neodpísal. Neviem, možno. A tedy čo bolo, že celý do tej školky a už koľko hodín bolo? Že by som prefíkala. Vieš, one, treba na ňo dávať veľký pozor, čekaj, neboj sa. Ale som ňou toto robiť tieto Malokresťanská. Mama by mu dala hneď. A došiel tam do tej škôlky zobrať svoje veci, ne? Mokry a tie one. A ešte vieš, čo sa tam s nimi hádalo, že to nechceli mu to dať svoj majetok. Že chceli na ňo zavolať policiu. Kam ideme teraz? Teraz do centra. Nie, To tam ja idem ešte do Teskaja a potom vy už idete do Lenko. Potom ideme 5. a 8. hodíme, jak bude. Nasleduje zastávka. Ale ideme Next už, stop. vieš, odkedy? O 11 do 12 už tam musíme vyraziť. Vieš, hodinu vonku rozprávať sa. A ten ti dal číslo, ne? Ten Indián. Ktorý? Však ten, jak sa volá ten Arab. Či poslim. Tak čo sme sa zoznámili s ním, ne? Však ti dal číslo. Ty si napísala číslo. Depo Krasné. Svoje. To bol 22 ročný. A dobre, A tak. ja jemu hovorím, vieš čo, však ty by si mohol mojim synom hovoriť. A ja som A on hovorí, čo ja rozprávam, aké veci. A on že, však mne to nevadí, že mám 39. Že čo? On však ty by si mohol s mojim synom. A ne, No, on má koľko? 22? nevyzeral na to. Ťažšie vyzerá. A ten čo bolo predtým? To čo bol ten SBS, alebo čo on bol? Ale nie k tomu, A on ne? došiel, Napetovaný. a čo od sebe, on išiel zo mnou toto a Nasleduje potom išiel zastávka. tam, potom zase tam. Next stop. Stanica Vinohrady. Vinohrady Station. Ide hen, No počuj, dobre bolo s tými mladými. počuj, hej, ten čumlo. Ja tu mám mokré. Koľko máš? A Má medzi, už? to sú mladí ľudia ešte, vieš. No dobre takto s nimi, vieš. Ale vieš čo ti poviem, už aj teraz je takto dobre tieto diskotéky, ale diskotéky už nie sú. Ale už to není bola všetky, aké sme my. No, keď za našich čias to už pred 20 rokami. Stanica Vinohrady. Vtedy to bolo Vinohrady Sandra Station. bola na to tam je diskotéka. Hej? Tam je autom zaparkuje dole. Vtedy bola iný život. Áno, čašník je masák. Hej? Vtedy sme sa ani v noci
sa teba. bojíš? A teraz je to Ja normálne nebezpečné. chodím aj o 3 ráno bosa, idem a čo. A tak Cez musím cez celú aleju. Ja som sa teba na teba chcel vybaviť hneď. Bez nátlaku. Bez strachu. Kedy sme to aj Nasleduje ináč vnímali, ak cítili Ale ty všetko. nikdy nemôžeš ukázať, že máš strach. Námestie Nikdy Bielých sa. Keď ukážeš superovi, že máš strach, už Ale je už sa teraz tak nebojím, keď som bola ešte mladšia. Na cintorín som sa bála, že sama. A Ja teraz sa už ne. nemôžem báť. Teraz ja už sa nebojím. Teraz ja idem aj na cintorín, to jedno. Idem aj na Slovenčinu. No, nemám tak A ti strach. hneď ukážem, čo je slaviček, keď chceš. Už ne, už som aj starší, už sa tak nebojím. Už som aj triezvy od teba. Hej, Aj tak. ja som už v pohode. Akože chce sa mi aj spať, ale dobre mi je s vami. Mňa vieš čo cítim? Tam ani priletí mi šum. Už aký to je pocit taký? To je jak hlavy. Nie, už vieš, ak sa cítim, že už to, čo bolo všetko, tak mi to tak ako opadlo. Tak ťažoba, ne? Áno, presne, no. Sa cítim tak lepšie, že som bola medzi ľuďmi. Že je to dobre a už netreba myslieť, čo bolo už predtým, už treba ísť ďalej. Čo bude No, chcieť, vidíš, to lebo už múdrosť. to bolo dosť od decembra. A vidíš, Však ona, však Námestie ty Bielých si to sobo prežívala, ne? Máš 9 mesiacov. Prosím. A ja som to, keď je zomrel muž more, ja som Už to víš, ja jak mi som bolo príde zle. bola. Ježi. A nikto z rodiny. To nikto. To bolo strašné. Ale asi to tak má byť, jak to má Ale on, byť. ne, takto to má. Tak toto Boh to tak chcel, tak to tam má byť. Nasleduje Vieš, zastávka. to jeho, Next to bolo jeho stop. vykúpenie. Mladá Jeho Gata. si povolal, vieš, Boh. Ale on chcel ísť už aj za bratom, aj za matkou, on sa trápil. On to aj sám povedal. Že už by radšej išiel na druhý svet. Ale zobral by teba so sebou. Však je to, ja viem, no, to som hovorila aj druhým ľuďom, no. Že spolu by som si to povedala. Ešte horšie by sa možno niečo stalo. Ale dobre, že sa ty nešla. Presne. Áno. Ešte, možno by to ešte horšie dopadlo. No. Niečo ma proste ťahlo, že musím ísť preč. A to bol tvoj aniel stráž. No. Ja som cítila, že ja musím ísť preč. Ešte on sám povedal, že ten deň, jak sme boli tam, Mladá povedal, že Gata. mu sa snívalo, že zomrel. Zolo? A že už to akože aj, no, ten deň ráno sledný mi to povedal, potom viac sme išli tým posledným